keďže som vedec, alebo patrím medzi tých ľudí šťastných, ktorí robia to, čo ich baví. A robíte vedu a robíte... Vedu a výskum. A keby ste si chceli predstaviť, že ako to vyzerá, alebo z čoho sa vyrábajú tie diamanty, tak si treba predstaviť, že diamant je uhlík. Áno. A popri tom, ako budeme rozprávať, ukážme. Takže máme zariadenia, v ktorých rastieme diamanty. Ten nosný plyn, ktorý používame na rast tých diamantov, sú plyny, ktoré obsahujú uhlík, čiže skleníkový plyn ako metán, CO2, CO a tak ďalej. A v veľkej komore to rastieme a pri vhodných podmienkach nám rastie atom po atomu a vyrastie nám krásny diamant. Ale toto je druhotný produkt toho, čomu vy sa venujete. Tak, presne tak. To, čo sa ukazuje na kameru, tak to je taký náš, my to hovoríme tak, že odpad, ktorý sa dá potom ešte zužitkovať pre krásne veci, ktoré ženy potom túžia. Ale dôležité, čo robíme, dva také smery, je, robíme senzory na detekciu kontaminácie odpadových vôd alebo vôd ako takých, drogy, pesticídy, liečiva. Toto všetko vieme týmto diamantom alebo diamantovým senzorom veľmi jednoducho merať. A toto je... Ja ho takto opriem, aby diváci videli, že... Nedýchaj na to, Vlado, lebo to začne pípať, ten senzor. Není problém, lebo... Čo je výhodou týchto senzorov, je, že vydržia veľmi, veľmi dlho. Takže tieto diamanty v blízkej budúcnosti sa budú používať na monitoring odpadových vôd dlhodobo. Toto, čo ja teraz držím v ruke a čo diváci vidia, má čiernu farbu. Ano. Čo je taká nediamantová farba? Prečo sú čierne? Všetci vieme, že diamant je najlepší izolant a ten je krásny, akože krásny ten priezračný biely, alebo teda priezračný, ale my potrebujeme, aby bol vodivý, takže toho dopujeme bórom a bór práve je nečistota, ktorá tento diamant sfarbí do čiernej farby. To ma celkom zaujíma. Či vy vyrábate aj nejaký detektor na rozpoznávanie tých diamantov? Nie, ale máme technológie, máme prístroje, ktoré vieme jednoznačne určiť, či je to diamant. A už ste to niekedy použili? Áno, niekoľkokrát. Ale toto sú také dvojsečné veci. Ako to dopadlo? Tak, no dopadlo to, práve mať sme exkurziu študentov u nás v laboratóriu a sme ukazovali, ako čo všetko funguje, ako vyrábame diamanty a už sme ukázali ten prístroj, ramon spektroskop, ktorým vieme identifikovať, či je to diamant, tak sme sa pýtali, či náhodou niekto tu nemá diamant, tak pani učiteľka videla, ja mám prsteň. Au. Tak, au. Diamant, hovorím, tak dajte, však to by nemal byť problém, či je tam alebo nie. Zirkoník? A presne tak, tam dopadlo to, ja som sa tam pol hodinu potil, hovorím, to nie je možné, že? Ako ja to, aj to poviem? Ako, že presne tak, ako je to poviem? No ale no. Tak som mi potom povedal, že no, mám taký pocit, že to nie je diamant. No mali ste vidieť tú učiteľku, teda tá zrudla, teda. A začala hľadať správne slova, ktoré by mohla použiť medzi tými študentami. Tak... Našla i aspoň jedno. No, svinia. Ale... Ale skončilo to dobre, teda tak ako ja som potom zistil, že teda fakt to nie je diamant, že muž chcel spraviť nejakú teda na 40 rokov výročia, dal vyčistiť diamantové prstene, ktoré mu dal, akože, a nakoniec zistilo sa, že firma, ktorej to dala čistiť, tie zlatníci vymenili diamanty za... Takže sme pomohli zachrániť akože manželstvo 40-ročné. Aby sme to zhrnuli, ujednotili, vy vyrábate veci, ktoré budú už aj teraz, ale v budúcnosti stále viac a viac používané na ochranu životného prostredia a vedľajším produktom viete vyrábať diamanty také, aké ste videli pred chvíľočkou, sú krásne, jagavé, čierne. Takéto diamanty vyrába pán Marian Vojs.